A ja vám prajem príjemnú zábavu, dobre si tu spolu s nami odvíjte, zabavte a pozývam teda na pódium náš počiaranček. Konečne už tá skúška skončila. Tá poška zbeží 300 razy práci a napraví. Nevieme dobre po papraňansky. A na zajtrek máme ešte ten projekt. Čo ma Cušínska vymyslela? Jaký? Však ja som na to zabula. Čo to bolo? Storknú hudby a tanca. A tam máme čo vlastne robiť? No, máme si vybrať nejakú hudbu, alebo tajsť, čo sa nám ľúbi, alebo oboje. Ale sa tak obviesť, ako vtedy. No, Papánu, máme čo robiť? Co do zajtreka? no, to ale vymyslela za kačatinu, pravda? Nechce čo, poďme chytro, aby sme to stihli. Poďme. No, samozrejme, ako aj na skúške, zas nie ani jedného, môže sa aj rozčulovať 300 razy. No, ale som sa zabula, nosím spisovne, však už som v roboce. Pokiaľ tu ešte nikoho nemôže mať upaprať. Manželka, nehdívajte sa, že idem maščin, ale zase sa mi týka cenárici rozdraviť. Samozrejme, spisovne a bez vulgarizmov. Zažešu, teda, neže sú všetci. No a to mám ja akože odkiaľ vedieť. Dobrý. No, akú výhovorku máte vy? Samko sa mi hovoril na roztrhnutej nohavice, to som teda zvedavá, čo máte vy? Zase sa na rici rozdraviť. Si sa isto napolonila brata Žvolkova. Viaci spisovňa bez vulgarizmov. No, tak teda, keď už tu nie sú ostatní, môžeme začať. Kto chce ísť prvý? Tak, koľkého to dnes teda máme? Prvého. A více, ja som prišiel prvý a ako náš detko vraví, prvý v rici sa mrví. Spisovne, ale bez vulgarizmov. Však ja už som začal, prezentujem papradňačke, takže to je neku papradňačky. Radšej hraj. Boha, to ako hráš? Trošku sa mi tá píšťenka zešuškila. Sámko, poriadne ešte raz. Zaspal Lojzo na Bukovci, prišli k nemu Marinkovci. Stávaj hore, Lojzo náš, užiť zeme na salaš. Jak ty hore nestaneš, tak ty kýjom dostaneš. Toto naše starosvedské papraňanské. Toto je starosvedské papraňanské. Rýchová píšťalka. No ukáž to. Stúpaj, koník, stúpaj, štyrma podkovami, ako si. Stúpaval ja, ko si stúpaval, keď na vojnu brali. Jako si stúpaval ja, ko si stúpaval, keď na vojnu brali.
Markevu. Počkajte, a ja to viem. Tak poď s nami. Dobre. A ty sa sem, čo zase vychádzaš? No mama, samozrejme, to som zvedavý. A hubu nemáte? Kubo mám robiť tých ako ja, ale ešte tu nie je. Som tu, ale zabudol som sebe dňu. A jednu. Nevadí, David. Božce. Šeržvík si to nekomentuj. Krásne dievčatá. No, a keď sa ty ozývaš, tak teraz ty, to som zvedala, či si si to vykonal. Chceš starosvedské, ale zgromní. Tak hraj. Výborne sa to pomohlo. Ty si hral prvničské a my vám ukážeme americké. Savo, tábre. But I've been forgotten, I know. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. But I've been forgotten, I know. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. I've been married
čo, zaspal, že to nekomentuješ? Krásne, hlavne tá jedna. No, to ide ďalší. Vysvár. I wanna be an American idiot. Don't want a nation like the new media. You give me with the sound of hysteria. That's all what I like, America. Nechaj to neši, keď to chytíš prešti. Reťaz, Sanko, reťaz. Kam vlastne šla? To je jedno, teraz idem ja. 21. storočie. Love is the best place to find the happiness of the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, keep it fast and then talk slow. Come over and start a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Down to my hands, stop, and the man in the jukebox, and then we start to dance, and I'm singing like, girl, you know love in the trouble. Love is when you for somebody like me. Come down for my feet, baby crazy. You say, boy, that's not too bad. I don't know this, but that body on me. Come down for my To jest odeszła taka jajca. Jazyk, zaknij si a sem. Že sa vám vôbec aj uračilo prísť. Kde ste boli toľko? No budete musieť mať naozaj dosť dobre pripravené, aby ste si do toho mňa vyžehli. Takže, nové napoje. Počkajte, užite. Upside down.
máte za nástroje toto? Dopíjače elektriny. No to som teda zvedavá, čo za to bude. Tanec budúcnosti. Ako z inej planéty. Tohto sa ja teda dožiť nechcem, takého tanca budúcnosti. Ale to viete. Ste boli všetci? Áno! Tak teraz vám ja teda len svoj majú vyberný štýl. Viete, čo je toto? To poznám. Také animejšie miešancečko na spolky, aby nám jastriačku nevzali. Samo. Toto je gramofónová platňa. Také majú určite ešte aj vaši starí rodičia niekde na povolách. A moja babka má plotňák na šporhení. Samo. Beznádejný. Sám to radšej. Against the window, and they believe you love me one more time. Lay your head upon my pillow, hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft against the window, and make believe you love me one more time for the good times. Všetci ste boli výborní, ale najkrajšie je aj tak kere. Pančenka, ktoré? No ktoré